Toto kakao stojí 6-násobok bežnej ceny a je to vidieť skôr, než ho ochutnáš. Priamo na obale. Firma Cacauco Plus dováža extra kvalitné kakao zo Strednej a Južnej Ameriky. A ľudia to vedia bez toho, aby to na obale bolo napísané tučným písmom. Symetria, vychádzajúce slnko a geometrické postavy. Presne takto vyzeralo majské a aztécké umenie. A práve Majovia a Aztékovia pili kakao ako prvý na svete. Ale najlepšie je na tom niečo, čo si určite nevšimol. Zelená, žltá, červená. To nie je semafor, to sú farby dozrievajúcich kakaových bôbov. Na obale a v celom brandingu máš zachytený celý cyklus dozrievania tejto suroviny. A všimni si, ku komu táto značka hovorí. Nehovorí ku každému, hovorí k niekomu, kto si potrpí na kvalitu a overený pôvod. Väčšina značiek napíše na obal prémiová kvalita a potom sa čudujú, prečo musia dávať zľavu. Cacauco Plus nenapísalo na obal nič také, ale vďaka svojmu brandingu ukázalo kvalitný pôvod aj celý proces. Jednoducho nepredávajú iba kakao, predávajú 3000-ročnú tradíciu v top kvalite. A nie, toto nie je spolupráca. Len si myslím, že mnoho slovenských firiem stále branding podceňuje. Nebuď ako väčšina slovenských firiem. Buď ako Cacauco Plus a sleduj ma pre viac rozborov.